Ako roľník Maťo zachránil dedinu. Bola raz jedna dedina, ktorá sa volala Lúčka. V tej dedine žil roľník Maťko so svojou ženou a 3 deťmi. Maťko bol veľmi pracovitý a šikovný. Pestoval na svojej zemi obilie, zemiaky, mrkvu a inú zeleninu. Mal aj kravu, ovcu, kozu a sliepky. Jeho rodina bola šťastná a spokojná. Jedného dňa sa však stalo niečo strašné. Z hôr prišiel obrovský drak, ktorý začal ničiť dedinu. Zapálil domy, zničil úrodu a uniesol niekoľko ľudí a zvierat. Ľudia boli v panike a nevedeli, čo majú robiť. Volali na pomoc svojho kráľa, ale ten sa neozval. Maťko sa rozhodol, že musí niečo podniknúť. Vzal si svoju sekeru, svoj luk a šípy a vybral sa do hôr za drakom. Cestou stretol mnoho nebezpečenstiev, ako sú vlci, medvede a hady. Ale Maťko bol statočný a prekonal ich všetky. Nakoniec dorazil k jaskyni, kde drak býval. Opatrne do nej vošiel a uvidel draka, ako spí na hromade pokladov. Vedľa neho boli aj unesení ľudia a zvieratá, ktorí boli spútaní reťazami. Maťko sa potichu priblížil k drakovi a chcel ho zabiť sekerou. Ale drak ho zbadal a zobudil sa. Drak začal dýchať oheň na Maťka, ale ten sa uhýbal a strieľal po ňom šíp za šípom. Bojovali dlho a tvrdo, až kým Maťko nezasiahol draka do srdca. Drak zavrel oči a padol na zem mŕtvy. Maťko potom oslobodil unesených ľudí a zvieratá a vrátil sa s nimi do dediny. Ľudia ho privítali s radosťou a vďakou. Oslavovali ho ako hrdinu a darovali mu časť pokladov z drakovej jaskyne. Maťko bol skromný a povedal, že len splnil svoju povinnosť. Od toho dňa žila dedina Lúčka v pokoji a harmónii. Maťko pokračoval vo svojej práci na poliach a staral sa o svoju rodinu. Bol šťastný a hrdý na to, že zachránil dedinu.